Kedy sa podporí Petra premiéra aj za premiéra Slovenskej republiky? Treba sa o tých veciach baviť, ale toto, čo je dnes v splene, to je len politika. Ale to neznamená, že si SNS nerazí svoju politiku. My máme iný názor na Európsku úniu. My si myslíme, že sa musí reformovať, ale to neznamená, že tie vzťahy sú také, ako mal povedzme Matovič so Sulíkom. To sa nedá absolútne porovnať. My sa s Petrom Pellegrinom stretávame. Ešte požiadam o stretnutie Fica, Pellegriniho aj seba, aby som do poslednej chvíle to vyriešil. Ale príčinné súvislosti celého skutku, čo kedy, kde, ako bolo, môžem a musím vysvetliť už len príslušným orgánom v činnom trestnom konaní. O to viac, že pod to zobral dohľad priamo pán generálny prokurátor Žilinka. Lebo ja ľudí nezrádzam, ja som nikdy nebol za žiadne väčšie trestné stíhanie. Prosím vás, kto je vinný, nech chodí kameňom.